Čaute. Moje meno je Miťo Hirovanské, som tu s kamarátom. Dominom. A dneska sme si prichystali taký menší prank pre jedného kamaráta. Kvázi prank, ak vyjde, tak sa zoserie. Čiže ideme mu práve volať, čiže nám držte palce, aby to vyšlo. Dobrý deň, pán Janík pri telefóne. Dobrý deň, kapitán Martinček pri telefóne. Polícia Slovenskej republiky, okres Námestovo. Chcem sa vás opýtať, vy ste v posledných dňoch navštívili Námestovo, však? Máme kamerový záznam z jedného baru, neviem, či poznáte Baron Pub. Vraví vám to niečo? Máme tam kamerový záznam, že ste tam vyťahovali zbraň. Čo nám k tomu môžete povedať? Airsoftová replika, áno, môže to niekto potvrdiť? No, áno, mám trovedí, ktoré vás môžem potvrdiť. Dobre, lenže ide o to, že my sme dostali nahlásenie to, že vlastne vy ste tam s tou zbraňou nejak manipuloval, mieril na ľudí a takto ďalej. Nie, neberol som vôbec na ľudí, bola tak, aby sme vás nevideli. Dobre, mojou povinnosťou je samozrejme vám povedať, čo vlastne hrozí za nedovolené ozbrojovanie. Takže vlastne za nedovolené ozbrojovanie hrozí sadzba od 6 až do 12 rokov. Ak sa teda preukáže, že táto zbraň nebola airsoftová, ale reálna, hrozí vám táto sankcia. Ste si to uvedomí? Môžem dávať ten inmen? Áno. Som povinný sa dostaviť na políciu? Áno, ste povinní sa dostaviť na políciu, do Námestova. Pretože my potrebujeme spísať zápisnicu, dovedte si prosím vás teda tých svedkov očitých, ktorí nám vlastne potvrdia to, že tá zbraň bola airsoftová. Ja vám ju môžem aj doniesť. Tak to môžete. Úplne konkrétne mám ju všetko, všetko je v poriadku. Dobre. Z mojej strany vlastne vám ešte musím povedať to, že ak sa nedostavíte zajtra teda na políciu, do obednejšej hodiny, ja budem nutený vyslať po vás hliadku. Bohužiaľ ste zo Žiliny, takže ak budeme nutení vysielať hliadku, vy asi vlastne platíte sám. A dneska som sa nemohol dostaviť? Kľudne aj dneska. Ale dneska okolo takej 3. 4. Lebo už tu máme vlastne, nemám byť sa vám to vravieť, ale prosím? A že nemal by som to tu vlastne vraviť, ale máme tu momentálne teraz troch týpkov. Tiež podobné, vykradli obchod s airsoftkou a teraz im hrozí dosť krutá basa, takže. Jasné, ja dostavím ťa. Dobre. Takže. No, počúvajte ma, nemôžete mi povedať, že zoženiete troch ľudí. Proste si zoženete svedkov. Môžete mi nadiktovať ich mená? Priezviska? Ja si ich preverím. Filip Midlar. Odkiaľ? Orovská, Vesemura. Áno, ďalej? Michal Šišnič. Ten je odkiaľ? Námestová. Áno, a tretí? Dominik Tyglašák. A ten je odkiaľ? Tiež Námestová, áno? Myslím, že Námestová, ale dosť Orovská, Vesemura. Dobre, tak teda ja vám ďakujem za spoluprácu. Vlastne mám tu pre vás ešte jeden malý oznam. Dáme party! Čau, Barbie. Čau, Barbie. To je oh, shit. It's a prank, Kubo! Čo, Kubo, v pohode? Dýcháš? Takže sa podaril. Takže ako sami vidíte, nerobte si z nás pozdiť do stranu. Áno, chcem tak. Sazba je od 6 do 12 rokov. Čiže je to veľmi zlá vec. A potom je zlá vec. Áno, presne tak. Dobre, takže my sa zatiaľ s vami lúčime a ak sa vám video páčilo, a chceli by ste
viac prankov a prank takých videí, tak dajte like, odber, napíšte do komentárov a ja sa s vami lúčim. Takže, čaute.